Jeden, let's go, let's go. Čo tu krájaš? Nie, čo robíš? Tu nemusíš krájať. Nekrájaj to, boha. Berem order. Marek, to nekrájaj, boha. A zahoď do piče, ty koga, ty no. Opuň, zober to. Hygiena príde, ale piči. Počkaj. To nemám, čo to mám, no. Ja som pečený. Ďalej sa mi neserdo do oného servírovania. Máš kávo z tej kuchyni. Ďalej ja som pečený. Poď Marek, ty sa staraj o to tam. Ešte viac. Tu máš jeden prichystaný ten medium. Rýchlo prepečený. Marek? To je zlý. We are fucking done, bro. Vydal viac, trikrát. Hej, je to ešte jeden trebal, kapíš? A ty trikrát. Idem ja variť, bo, alebo Marek týkal trikrát. Môžeme ísť na to, chlape. Poďme na to. Happy Grillmore. Dobre, pre dvoch, rovno pripravu. Čo chcú? Jebni to tam naspäť. Díky. Nech sa páči. Díky, šéfe. To je bol. To je bol to umýho. To chúša. Ďalej, boha. Fentanyl. Jeden medium, jeden rare. Máme to. Let's go. No. Hej. Aha, nemám to kde položiť. Ale čo mero? Dobre, ja som sa nemohol pohnúť, vieš čo chcel. Kurva. Well done, Arer. Jeden máš, aj druhý máš. Neber ešte, neberú objednávku. Rýchlo, oni si ešte rozmýšľajú. Máš oba, máš oba. A zás tu je pojebaná mláka. Tadiel. Prosím. Cinkni na zvonček ešte. Nie na to. Zazvonil som. Tváriané hríby. Jo, ja môžem dve veci naraz nosiť? Hej. No tak to aj či tebe by bolo dobré. Kaž to? Daj. Čo to je? Aj. A kde to budeme pokladať? No a ty máš stôl navyše. Na to pokladá, môžeš dať dve veci, vieš? Na hej, a ty to zoberieš tady? Naraz. No, tak si myslím tiež. No dobré. Ale hubí, možno. Hubí. Ber ten oný steak. Bravo, že mi tam tady je, prosím. Tu mi to daj. Mám! Let's go! Ešte mu, daj mu to! Nedal som to! Lukáš, daj mu to! Lukáš, kurva, veď ale tam one! Ale ja som to nesol! Ešte mu to pohľadka! Ja som to dal! Mám pičíkal! Ja som si nešiel! Extra life? Ja som tam dal tácku a to jak nefungoval? To som mal dať ešte do im stácky? Hej. Boha! Medium. Tie huby nakrajeme. Mne už nekrajeme veľa hub. Medium a well done. A máš tu tanier, ale špinavý. Píče. Zajeb niečo. Poposu to aj. Medium. To si mohol počkať ako. Bež. Ale vy si tupci len. Vy máš tu one. Huby na uky tu máš. Prší na nich. Well done. Ale pozri koľko je von. No daj piči. Poď rýchlo, daj tanier. Nemáme huby. Po fontánu nadrbeme one hen tam. Vy si tam strašne nahádzan kurtu. Veľa, keď je one netreba, tak to nedosti tam ani. Čekáme som, mám odnes, nechajom si na papáge dávno, nie.